Ahoj, moje meno je Richard Turi a spolu s mojimi kamarátmi by sme si chceli vylepšiť náš skatepark na sídlisku Tehanovce v Košici. Aktívne sa už venujem skateboardingu 13 rokov a spolu s mojimi kamarátmi by sme chceli odozdávať naše skúsenosti ďalej mladým ľuďom. Po tomto projekte som sa dozvedel od môjho kamaráta Miloša Agučaka, ktorý sa tohto projektu taktiež zúčastnil. Náš projekt sa volá Cesta majstra, pretože viem veľmi dobre, aké je sa to ťažké dostať na vrchol. Náš skatepark vznikol v roku 2002, má obrovskú plochu a nachádza sa tam niekoľko prekážok. Týmto projektom by som chcel pomôcť mladým talentom a rozvíjať ich talent na kvalitných a nových prekážkach. Naším cieľom je, aby sme túto plochu naplnili novými prekážkami a tak by sa tento priestor využil naplno. Náš projekt nie je zameraný iba čisto pre skateboarding, ale taktiež aj pre iné športy ako pre bikerov, korčulérov a taktiež kolobečkárov. Pripravili sme si vizualizáciu nášho skateparku, kde modrou farbou sú staré prekážky a žltou farbou sú nové prekážky, ktoré by sme chceli postaviť vďaka projektu Out to Think Big. Verím tomu, že spoločnými silami sa nám tento projekt podarí zrealizovať.